dneska se mi to nehodnotí vůbec lehce, spíš bych řekl těžce, a to z jednoho hlavního důvodu, ani ne tak výsledkovýho, jako spíš z toho, že dneska nám soupeř ukázal, jak velký rozdíl v kvalitě hry v jejich podání a v našem podání. A v podstatě musím říct, že až tak úplně překvapený, jako by jsem já nebyl, spíš hráči. A pro nás je to jenom jakýsi zrcadlo toho, nejenom jak teďka v současné době vypadáme my, ale kam bychom se třeba teoreticky mohli časem dobrou, kvalitní tréninkovou prací dostat. To je vše. Dobrý večer, ďakujem. Tak samozrejme, bolo to zaujímavé sledovať chlapcov po zápase v Jablonci a ja som rád, že jednoducho tento zápas sme zvládli, pretože pre skúsenejšie mužstvo je to ťažké sa nejak reštartovať a myslím si, že sme to dobre vyhodnotili, aj ten zápas v Jablonci, aj dnes. A samozrejme, gratulujem chalom k trom bodom. Ja si myslím, že od začiatku zápasu sme za nimi išli, aj keď samozrejme super mal gólové situácie, ktoré možno keby využil, bol by zápas dramatický, ale ja si myslím, že tam bolo veľké držanie lopty, neviem, 75%, 27 striel, takže jednoducho my sme za tými gólmi išli. Nakoniec sme boli nahradení až v druhom polčase, ale hovorím, je ťažko sa vrátiť na zem, aj preto si vážim to víťazstvo a ešte raz chlapcom ďakujem za predvedenú hru a verím, že do štvrtkového zápasu pôjdeme nastavení tak, že pokiaľ je lopta v hre, stále tá šanca žije, aj keď tá šanca je menšia, samozrejme, ale proste videli sme na tom mužstve a hlavne v šatni vidíme, že tí chlapci sú dobre nastavení a pôjdeme bojovať aj vo štvrtok. Ďakujem. Sluky, tak výhra, ktorá sa rodila až teda po zmene stran tromi gólmi, asi náročné víťazstvo, ale o to dôležitejšie a sladšie chuti? Určite áno, tak tešíme sa z toho a myslím si, že zápas prebiehal tak, že sme boli tým lepším tímom, aj keď super mal prvý polčas jednu šancu, kde nás vlastne brankár podržal, čo som rád, a potom druhý polčas už sa to, som rád, že sa to na našu stranu dalo. Čo ešte v tom prvom polčase, čo nám tam chýbalo, keďže to padlo až po zmene stran? Myslím si, že boli dobré výmeny a možno viacej streľba spoza 16 a viacej možno centrov donútra 16. Tá finálna fáza trošku. Keď spomínaš tú streľbu spoza 16, tak ty si sa odhodal asi jeden z najkrajších gólov v kariére? A tak dúfam, že ich bude čo najviac takých a som rád, že to tam padlo a že sa to zlomilo a že už sme len pridali tie góly. Asi veľmi dôležitý bol aj zákrok Ľuba Belka, v podstate za stavu 1-0, nedáš dostaneš sa opäť raz potvrdil. Áno, som rád, dneska nás brankár podržal vlastne v tých, dá sa povedať, tých detailoch, kde sme možno pokazili trošku, stratili možno koncentráciu, tak brankár nás podržal, o tom to je, sme jeden tým proste a ideme. Potom štvrtku asi veľmi dôležitá taká vzpruha, lebo naozaj sme potrebovali víťazstvo. A určite to poteší, ale tak ja dneska možno ešte tak v hlavách oslavíme a štvrtok nás čaká náročný duel, keď dáme do toho všetko určite a dúfam, že príde aj čo najviac fanúšikov a do víťazného konca a samozrejme ja verím v ten postup stále.